fazer rolê, pra mim isso tudo. Filipko. Držím ťa. To tvojmu otcovi natočil, vieš? Aha. Zavri okno. Než nám to vyskočí. A to nie, Miško, nepríde. Než nám to vyskočí cez okno. Ticho, poď tu k medvedeli. Poď tu k medvedeli. Nehraj, ja si ho. To je taký mladý medveď. Aj, to bude taký ročný. A ten medveď si hovorí, že aj medveď s dvoma malými medveďmi, to je veľmi nebezpečné. No to kto, hej? Že keď bol, to by si to smrti, čo je medveď. Medveď. Filipko, medveď sa hovorí u nás, Martina. Oblizuje tam papier. Papa. Ale pozri, aké má dlhé drápy. No. Ten by ťa teda... Poza uši, keby ti dal s nimi, tak ti aj... No, a čo sa ti medvedí, Filipko? Nepáči. Nepáči, lebo je nebezpečný, však? Áno. Spraj koreňový mu treba spraj knižom. Policajtí chudáci, to v tom pustia však. Ale mám to s tým. No hej, sme chceli z Marko. No. No presne. Fifi.